Ahojte, vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila videjko, v ktorom vám ukážem oblečenie, ktoré som si kúpila v second hande. Tak poďme na to. Ja som spolu nakúpila za 13 eur, som veľmi spokojná, kúpila som 5 vecí. Prvou vecou tu máme takéto šaty. Ako vidíte, sú to tmavomodré šaty s bielými bodkami a stáli 3,50 a sú z obchodu Name It. Keďže mne sú trošku väčšie, tak som sa rozhodla, že si túto gumičku si dám ešte jednu gumičku a z ňou mi to veľmi dobre drží. Čiže šaty na mne vyzerajú takto. Takto vyzerajú šaty na mne. Podľa mňa mi sedia dobre. Dala som si tú gumičku, ako som spomínala. Je to takto nariasené a pre mňa sú super. A ešte za takú cenu. Poďme na druhý kúsok. Druhou vecou tu budú takéto kraťasy, ktoré sú z obchodu Jennim.com alebo nejak tak. Mne sa veľmi páčili tieto gorálky a kamienky. Tak. A stáli 2,50. Čiže podľa mňa super cena. Tieto kraťasy, môžete vidieť, sú mi trošku v pase väčšie, čiže ja som našla taký lifehack. Budete na to potrebovať stužku alebo šnúrku. A môžete si to dať ako opasok dopredu, ale aj dozadu. Tak ako stojím dať. A teraz si to zaviažeme. Môžete to mať takto vzadu, túto mašličku, ale môžete si dať aj dopredu. Veľmi to ani na mojich nohaviciach nevidno, čiže je to dobré. A mi sa to takto páči a nohavice sú mi oveľa lepšie. Ideme na ďalší kúsok. Tretím kúskom bude takéto veľké tričko, ktoré je tmavosivej farby a má takto v strede takéto srdce a tu píše thankful. Je to veľkosť L-ko a stalo euro 90. Vlastne. A ja som si ho zobrala preto, aby som ho nosila ako buď také veľké oversize šaty, asi iba podľa mňa, alebo ako nočnú košelu. Ale v pohode sa dá nosiť, keď si napríklad dáte tu nejakú šnúrku alebo nejakú gumku. Toto oversize tričko. Ja ho budem nosiť asi na spanie alebo s gumičkou. Tak, takže môžete nosiť ako také tričko. Takto ako nočnú košeľu alebo takéto oversize šaty. Predposledným kúskom tu máme takéto obyčajné zelené tričko, ktoré je z H&M-ka, ako môžete vidieť, H&M-ko, a stálo euro 20 a je to XS-ko. Ja som si ho kúpila preto, lebo ho chcem trošku prerobiť a to uvidíte v ďalšom videjku. Tak, takto vyzerá tričko. Ako som spomínala, ja si ho ešte prerobím a potom vám dám vedieť, ako bude vyzerať po prerobení. A posledným kúskom tu mám takúto čiernu sukňu s bielými bodkami.
Veľmi sa mi táto sukňa páčila, lebo povedala som si, že potrebujem nejakú sukňu. A stála 3,90, čiže super cena. Je to veľkosť 36, čiže trošku mi aj v pase je väčšia. Ale ja som si našla stužku, s ktorou takto zaviažem a je mi to hneď lepšie a hneď to aj lepšie vyzerá. A táto sukňa je od značky Vero Moda. Môžete vidieť. Tak ja som si dala už túto mašličku. Drží mi to oveľa lepšie, ale keby som chcela, tak si to môžem dať aj takto na bedra. Ale lepšia je to nosička. Alebo asi si to takto dám zúžiť. A budem to nosiť takto. Toto bolo všetko z dnešného videjka. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like a odber. Čaute!